Počúvajte, čo sa deje s týmto svetom. Stredná, no tak počúvaj. No? Stredná škola v Essexe vo Veľkej Británii, čo zakázali tam? Prejde smieš teraz. No. Zakázali tam všetky formy fyzického kontaktu medzi študentmi. Snahou je zamedziť nielen romantickým vzťahom, ale aj zbytočným priateľským kontaktom. Študenti sa nebudú môcť objímať, držať za ruky, alebo si ich čo i len podať. No, tak toto drakonické rozhodnutie bolo aktivované potom, čo škola listom informovala rodičov o zavedení politiky ruky preč. Citujem z listu, škola nebude tolerovať žiadny agresívny kontakt, ako je objímanie alebo držanie sa za ruky. Veľmi agresívne. Je to pre bezpečie vášho dieťaťa. Pri dotýkaní sa môže stať čokoľvek, napríklad zranenie. Koniec citátu. No, hoci s tým rodičia nesúhlasia, žiaci sa nemôžu nikoho dotknúť, ani keď s tým tá druhá strana súhlasí. Ak porušia pravidlá, hrozí im zadržanie a celodenná izolácia. Jež. Tak čo je toto už za svet? Ešte, že im nehrozí nadržanie, že? Ne. Jak môže toto, toto opatrenie byť zavedené v meste, ktoré sa volá Essex? No, vidíš? Ex-sex je to. Ale ex-sex. Ex-sex, áno. Mali by sa premenovať na ex-sex. Ja som mala takú spolužiačku, ktorá ako dieťa sa chytila, hrala sa, neviem ako, chytila sa elektrického drotu, zhorela jej dlaň, bola na plastickej operácii a chirurgovia, keďže bola ešte dieťa, tak jej z takého miesta, aby nebolo vidno, že jej vzali kožu, tak jej to zobrali z takých hamblivých miest a prišli jej to na dlaň. A keď bola v puberte, mala celú dlaň ochlpenú. Takže tam aj ruku podať, to bol problém. Ale už vieme, čo sa Tomášovi stalo. Pozrite sa na jeho ruky. Niečím podobným sme si ale my prešli, ako možno sme na to zabudli, ale tieto bezdotykové veci, však sme tu boli 2 roky v lockdowne, v karanténe, v rámci pandémie, kde sme sa nikto nemohli dotknúť nikoho. A ja vždy to bolo tak, ja dodnes stále neviem, že ako podať ruku, že podať ruku, alebo lakťom, alebo pesťou, lebo tak sme to robili každý. A niekedy sa mi stane, že proste ja dám pesť, on dá lakeť, a on dá pesť, a ja sám to. Že vyzeráme ako dvaja reperi, ktorí zabudli choreografiu a sa mi stalo minule, ešte bola tá pandémia, ja som omylom podal ruku, a potom som si uvedomil, jejda Bože môj, a potom moja ruka vlastne išla do karantény, som ju dal, že dobre, celý deň som ju nosil vo vrecku a potom som došiel domov a gate spálil. Ja ti rozumiem, no tak opatrenie ako... Ja si myslím, že toto vôbec nie je drakonické opatrenie, že s takýmto názvom si zoberte ruky preč, keď toto opatrenie s obdobným názvom ruky preč zaviedli v Saudskej Arábii, tam bol problém. Svet sa zbláznil, ako prepáčte, mne je to úplne prišerné, ale zase na druhej strane objímanie, že je agresívne, podanie ruky môže byť agresívne to slovo. Všimli ste si, nie je tu Marian Leško, hej? Marian Leško, ja už teraz viem, prečo tu nie je, lebo to ste si asi všimli, že každé ráno pred 7:00, keď je on host, tak on jediný z vás ma objíme, hej? A riadne ma teda objíme, Boh vie, koho ešte cestou. Aj my. Už tu nie je, hej? Čiže Smer, čo podal na neho trestné oznámenie, to má vybavené. Marian sedí, hej? Lebo ma objímal. Ale vy ste mali ísť obidvaja sedieť, takže Tomáš, ja ťa objímem. Môj zlatý, drahý Tomáš. A už tam budete dvaja. A pritom tvrdí, že mňa má radšej. Domino, prosím, objím Olgu, však tam sedia taká chuderka s mašľou. Počúvajte. Ešte kebyže sme... Berlíne a mám splnené sny, no.